Hovorí sa, že teplo domova vytvárajú ľudia a nie veci, čo je určite pravda, ale zase nejaká tá pec alebo nejaký ten krb sa určite v priebehu stáročí ľuďom zišli. Dnes máme už pokročilejšie metódy, ako si teplo doma vytvárať, a práve to je téma dnešného podcastu pod hlavičkou Slovenskej komory stavebných inžinierov z Komory. A ja v tejto našej komore vítam pána Jerguša Vopálenského z SPP Distribúcie. Dobrý deň vám želám. Dobrý deň, prajem. No pán Vopálenský, keď hovoríme z komory, tam je zvyčajne zima. Však v takej komore. Takže by možno bolo vhodnejšie hovoriť z pece, lebo tam bolo vždy teplejšie, to sa tradovalo aj v tých... Alebo pri plynovom kotli úplne ideálne z môjho pohľadu. To samozrejme na takéto úvodné odľahčenie, že teplo teda existuje odjak živa s nami v tých príbytkoch a teraz máme vykurovaciu sezónu, je zimný čas, takže je to samozrejme asi každý rok veľmi aktuálna otázka. Vy sa aj teda teplom, aj vykurovaním zapodievate v SPP Distribúcia. Čo konkrétne je vaša úloha? Áno, oficiálne moja pozícia znie vedúci rozvoja sieťového obchodu. Asi to divákovi nič nehovorí, ale je to osoba zodpovedná za nejaký strategický rozvoj služieb našej spoločnosti, marketingovú komunikáciu a všeobecne nastavenie takej nejakej stratégie, ako bude v tomto prípade naša spoločnosť pristupovať k sektoru vykurovania. Takže toto je taký nejaký základ tých mojich činností. A je to naozaj tak, že vždy, keď prídu tie zimné chladné mesiace, tak zrazu tá otázka tu je, vykurovanie, ako ušetriť, ako to všetko riešiť, aby sme neplatili veľké peniaze, alebo to je tak cyklicky počas celého roka? My vykurovanie berieme ako nejakú samozrejmosť, ale treba si povedať, že vykurovanie je naozaj že jedna z najzásadnejších, najzákladnejších životných potrieb. Spolu s potravinami, spolu s možno nejakou pitnou vodou, odkanalizovaním, naozaj to teplo pre tie domácnosti je absolútne nevyhnutné. Najmä v zimných mesiacoch a najmä teda v oblastiach, kde sú nižšie priemerné vonkajšie teploty, bez toho tepla sa nedokážeme zaobísť. A naša spoločnosť, i keď môže pôsobiť neviditeľne, sme prevádzkovateľom fyzickej infraštruktúry plynovodov na Slovensku, ktorých máme až 33 000 kilometrov zakopaných v zemi. Toto teplo domova práve prináša ľuďom v podobe zemného plynu, ktorý je veľmi dôležitý na Slovensku, ešte veľmi dôležitý dlho bude. Je to stále tak, že náklady na teplo sú naozaj možno jedný z najvýraznejších v rámci toho rodinného rozpočtu? Náklady, ja by som to povedal, že náklady na energie, lebo už sa to nedá úplne celkom oddelovať. Máme práve, preto tá téma je taká živá, sme v čase energopomoci. Práve kvôli tomu, aby nebudem to hodnotiť politicky, ale aby sme pomohli domácnostiam zniesť nejaké vyššie ceny energií, ktoré tu máme, ktoré sa ale týkajú ako elektrické energie, tak plynu. Obidve tieto komodity sú na vyšších než, nazvime to, predvojnových hladinách a obe tieto komodity sú dotované. A práve preto bola zvolená energopomoc a práve preto sa tu dneska asi stretávame, aby sme sa, keďže je to živá téma, o tom pobavili. Keď si predstavíme zimné obdobie, také tie krásne kúdoly dymu, čo idú z chalúpok, samozrejme vyzerá to pekne, ale fakt je, že to je zvyčajne kúrenie na tuhé palivo, ktoré je problematické z rôznych dôvodov. Máme ešte veľa domácností, domov, chalúp, chát, čohokoľvek na Slovensku, či sa to vôbec dá nejak vyčísliť, ktoré ešte stále fungujú na tomto v úvodzovkách už možno zastaranom spôsobe? My máme na Slovensku takú skreslenú predstavu, že za zlú kvalitu ovzdušia lokálnu môžu nejaké veľké priemyselné fabriky alebo teplárne alebo tie veľké zdroje znečistenia, ale už dávno to nie je pravda. Už od 90. rokov najmä teda slovenský priemysel a výroba tepla prešla zásadnou modernizáciou, prešli na tzv. BAT, Best Available Technologies, čo sú najlepšie dostupné technológie, ale tá kvalita ovzdušia sa nezlepšila veľmi, práve že je veľmi zlá na Slovensku a je spôsobená najmä lokálnym vykurovaním domácností. Toto málo kto vie, ale naozaj Slovensko má veľký problém s lokálnou kvalitou ovzdušia. Máme veľa predčasných úmrtí, až 5000 predčasných úmrtí v dôsledku zlej kvality ovzdušia a naozaj je to spôsobené domácnosťami vykurujúcimi tuhým palivom, ktorý je podľa
Ščítanie obyvateľov bytov a domov stálo okolo 300 000. To znamená 300 000 domácností, 300 000 rodinných domov vykuruje tuhým palivom, čo je veľmi vysoké číslo. Ono dokonca vraj stačí niekoľko dní, počas ktorých niekoľko desiatok domov v dedine takto kúri a už sa musí vyhlásiť smogová situácia v danej oblasti. Áno, je to presne tak. A súčasne nehovorím to len kvôli tomu, že som plinár, že som z plinárni, ale je objektívny fakt, že tam, kde sa kúri v prevažnej miere plynom, tento problém nevzniká. Zoberme si Bratislavu. V Bratislave môžu byť akékoľvek zimy, aj v oblastiach, kde sú rodinné domy, tak ten problém s kvalitou vzdušia nie je. Tu je skôr problém doprava, lebo máme veľmi intenzívnu dopravu, najmä v oblasti ako napríklad Čancovej ulice alebo podobne Trnavského mýta, ale naozaj z vykurovania tu máme minimálne emisie. To znamená, že nedýchame smog, ktorý dýchame paradoxne v zime skôr niekde na dedine, na Orave. No poďme teraz trošku skúsiť kúriť ekologicky a najmä ekonomicky. Dajú sa tieto dve veci sklbiť? Určite sa dajú, áno. Ako? V prvom rade každá domácnosť by si mala spočiť, keď sa rozhoduje o spôsobe vykurovania. A tú debatu by som rozdelil na nové rodinné domy a na existujúce rodinné domy, ktoré idú ľudia rekonštruovať. V oboch týchto prípadoch by si tá domácnosť mala tak objektívne spočítať náklady, ktoré vzniknú so spôsobom vykurovania. To znamená, ale nie len vstupné investičné, to znamená, že čo dám na začiatku za cenu zariadenia s montážou, ale koľko budem platiť aj počas predpokladanej doby životnosti toho zariadenia. My to rátame väčšinou na 15 rokov. A keď si zrátame, to znamená tie investičné a prevádzkové náklady na nejakom 15-ročnom horizonte, otázka, že či tam ešte zarátať nejakú časovú hodnotu peňazí, lebo aj peniaze majú nejakú hodnotu, to znamená nejakú diskontnú sadzbu a vyjde, že ktorý typ vykurovania je najlacnejší. A toto bohužiaľ ľudia nerobia. Naozaj sa rozhodujú skôr pocitovo, sú ovplyvnení reklamou, sú ovplyvnení nejakými všeobecnými claimami ako teplo zadarmo a podobne. Ale pri teple zadarmo to je ako ten prípad s plachetnicou, že kúpim si plachetnicu za 1 000 000 eur a potom jazdím v podstate zadarmo, ale tak není to tak, musím zarátať do toho výpočtu aj ten 1 000 000 eur. No, z nášho pohľadu nás veľmi teší, že keď sme to rátali správa zľava, tak úprimne tak pre nás, ako keď si človek chce naozaj spraviť nejaký prehľad, tak moderný plynový kondenzačný kotol je ešte stále zhruba o 30% lacnejšie ako teplné čerpadlo a je to práve, keď si zrátame všetky náklady, ktoré do toho vstupujú. Tá efektivita plynového kotla je obrovská, ekonomická efektivita, hovorím, je o 30% lacnejšie riešenie ako teplné čerpadlo a to práve v rekonštrukciách, lebo vieme využiť synergie. Keď už plyn mám, keď už mám vybudovanú prípojku, keď už mám plynové rozvody, tak vymeniť starý kotol za nový, to je zďaleka najefektívnejšie riešenie. A viem tam dosiahnuť ešte veľkú úsporu až 20% nákladov na plyn. Pri nových rodinných domoch je situácia zložitejšia a tam budem objektívnejší, už nebudem až taký proplynový. Pri nových rodinných domoch, najmä teda v zónach, kde nemám dostupný plyn, to teplné čerpadlo je logická rozumná voľba, lebo hovorím, bolo by potrebné dobudovať nejaký uličný plynovod a podobne. Takže môžem sa opýtať, tepelné čerpadlo presne znamená to, že si berie z vonkajšieho prostredia to čerpadlo teplo? Áno. To znamená odkiaľ? Dajme tomu, mám tam podzemnú vodu, ktorá by bola horúca, môžem si to brať odtiaľ? Je ich niekoľko typov. Ten základný typ najviac využívaný je vzduch-voda, to znamená energia zo vzduchu prenášaná do nejakého vodného systému. Potom je na nejaké dokorovanie ešte vzduch-vzduch, čo je v podstate klimatizácia s funkciou vykorovania. A potom je zem, voda a voda, to znamená zo zeme alebo z nejakej studne. Tieto zariadenia môžu byť efektívne teda najmä v nových rodinných domoch, keď sa ten dom projektuje už na dané zariadenie, ale my sme presvedčení o tom, že nie sú efektívne, pokiaľ nahrádzajú plynové vykurovanie. Tam jednoducho tá ekonomika nepustí. Tepelné čerpadlá sú ale účinnejšie premieňajú energiu, v tomto prípade elektrickú energiu na teplo.
lebo oni sú poháňané elektrínou a berú teplo z vonkajšieho prostredia. Tá účinnosť nejaká reálna je 250 až 300%. Pri plynovom kotli je to plus minus 100%. To znamená, z jednej jednotky plynu spraví jednu jednotku tepla približne. Teplné čerpadlo spraví z jednej jednotky elektríny 2,5 jednotiek tepla alebo 3 jednotky tepla. To znie všetko super, len treba si uvedomiť, že aký je cenový pomer medzi elektrínou a teplom. Koncovej ceny. Elektrína je vždy približne 3-krát drahšia ako plyn. Je to spôsobené tým, že v Európe, keď nesvieti, nefúka, v špičkách, alebo keď je potreba veľa elektriny, sa elektrina stále ešte dlhé roky sa bude robiť elektrina z plynu. A preto je veľmi, veľmi previazaná cena elektriny a plynu na európskych trhoch. To znamená, že, ale aby som sa vrátil k tomu, keďže tepelné čerpadlo vyrába s účinnosťou 2,5 až 3, plynový kotol 1,0 alebo 100%, ale zároveň elektrina, ktorá poháňa tepelné čerpadlá, je 3-krát drahšia, tak tá výhoda tej vyššej účinnosti sa nám takmer úplne stráti. A toto je niečo, čo tu bude zachované ešte veľmi dlhé roky, lebo takto funguje jednoducho trh s elektrínou a trh s plynom. Nemôžem si elektrínu vyrábať sama fotovoltaikou? To samozrejme môžete a je to logická voľba, len musíte si zrátať náklady na fotovoltiku, ktoré budete... Lebo nemôžeme sa, ako som povedal pri príklade s tou plachetnicou, nemôžeme sa tváriť, že máme niečo zadarmo, keď nás to niečo stálo. To znamená, že aj pri tej fotovoltike treba si zarátať tie celkové náklady na tých 15 rokov, prirátať to k tepelnému čerpadlu, zarátať si tú úsporu, ktorú dosiahnem z tej elektriny zadarmo a keď vám to vyjde, tak je to super, len osobne mám pochybnosti, že či to vo väčšine prípadov vyjde. Ešte to elektrické vykurovanie je teda aj čisté, aj keď samozrejme má svoje finančné možno nevýhody pre niekoho, ale zase na druhej strane sa k tomu dá nainštalovať trebárs niečo, čo by som mohla uskladniť? Predvyrobenú elektrínu, uskladniť, potom si vykurovať, keď by nemuselo to vykurovanie ísť na teda akože plné obrátky a len by som to zbrala z nejakých zásobární. Samozrejme sú aj batériové ložiska v podobe, jednak máme nejakú virtuálnu batériu ako dostupný produkt na trhu a jednak máme nejaké fyzické batérie. Tam stále platí to, čo som povedal, musíme si to prirátať k tým celkovým nákladom a akú úsporu nám to spraví, ale batériové úložiska si treba uvedomiť, to je naozaj krátkodobé uloženie energie. To je uloženie energie v lete, keď svieti veľmi cez obec slnko, tak si uložíme túto prebytočnú energiu do batérie a v noci, keď slnko nesvieti, tak si ju vlastne spotrebujeme v teplnom čerpadle napríklad alebo v elektrickom vykurovaní. Človek teda, keď sa ide rozhodovať, stavia si nový dom, má samozrejme viacero možností. Asi najdôležitejšie je aj tá, že keď si zateplím, tak eliminujem potrebu vykurovania. Možno, že aj to je dôležité povedať? Áno, to je veľmi dôležité povedať. Tam si samozrejme tiež si treba zrátať všetky náklady, ktoré mi to a úspory, ktoré mi to prinesie. V tomto prípade už je potrebné zvoliť nejaký dlhší výpočtový horizont, 30 rokov, lebo to zateplenie už keď ho spravím, tak má väčšiu životnosť ako napríklad tepelné čerpadlo alebo kotol, ktoré pre projektovanie sú... Tá životnosť je projektovaná na 15 rokov, zateplenie má životnosť 30 rokov, takže taký istý výpočet nákladov, to znamená zrátať si poctivo všetky vstupné investičné a prevádzkové náklady a tá úsporu, ktorú mi to prinesie na 30-ročnom horizonte. A samozrejme, keď na to čerpám nejaký úver, musíme si aj tie úroky zarátať do toho. A keď si spravíme tento prepočet, poviem už pointu, keď si zarátame keď zohľadníme tento výpočet, tak nám sa javí veľmi efektívne čiastočné zateplovanie. To znamená, že zateplenie obvodového plášťa, strechy, výmena okien a vstupných dverí, prípadne aj podlahy vykurovaného priestoru. Tento typ obnovy je veľmi efektívny. Naozaj to je to nízko visiace ovocie. Na Slovensku máme až 700 000 nezateplených rodinných domov, teda bez obnovy obvodového plášťa. A keby sme aspoň toto spravili v prípade tých 700 000 rodinných domov, tak je to ideálny stav. Naopak, keby sme išli do nejakých hĺbkových obnov,
ktoré sú už investične o mnoho náročnejšie, o mnoho náročnejšie, tak tam to už nemusí byť také efektívne a podľa našich výpočtov je to dokonca výrazné zvýšenie oproti pôvodnému stavu rodinného domu, lebo bavíme sa o investícii radovo 100 000 eur a viac celkovo na obnovu toho rodinného domu a týchto 100 000 eur, keď si zarátam to, že nejakú časovú hodnotu peňazí, to znamená nejaké úroky, lebo si to asi požičam, málo kto má 100 000 cash doma v igelitke, tak keď si zarátam tú časovú hodnotu peňazí, tak takéto riešenie môže byť až o 70% drahšie než súčasný stav, čo je paradoxné. Z toho všetkého, čo vravíte, mi vychádza, že keď idem stavať svoj domček, alebo chatu, alebo čokoľvek, tá matematika je asi prvorada. Výpočty, vyrátať, čo je pre mňa návratná investícia. Aj stavať, aj rekonštruovať. Aj stavať, aj rekonštruovať, dobre, takže je asi dobré najskôr si spraviť prepočty a podľa toho sa rozhodovať nie na základe nejakého pocitu a intuície, ako ste povedali. Poďme, dajme tomu aj niečo zrekonštruovať. Máme starý domček, v ktorom chceme vymeniť zrejme, ja neviem čo, starý kotol nejaký, stačí len vymeniť starý za nový a vybavené? Najlepšie je si to spraviť tak, že máme nejaký východiskový stav, hej, máme nejaký rodinný dom, ktorý má nejaké prevádzkové náklady. Platím XY za elektrínu a za plyn. A teraz si treba poctivo napočítať jednotlivé varianty. Ja neviem, len výmena zdroja tepla, napríklad zo starého plynového kotla za nový kondenzačný, čiastočné zateplenie, hĺbková obnova a tak ďalej, jednotlivé fotovoltika, jak sme sa bavili, rôzne varianty a zrátať si, že koľko na tých, celkovo na tom 30-ročnom horizonte zaplatím viac alebo menej. To znamená zrátať si aj tie počiatočné náklady a zrátať si aj tie, že koľko mi to prinesie približne úsporu. A tam, keď my sme to spravili pre seba, aby sme mali prehľad, tak tam naozaj tá výmena staršieho plynového kotla za nový kondenzačný, tá je, že úplne, že to je to najefektívnejšie, je to veľmi, lebo tá zmena je lacná, zaplatím približne 3400 €, o 20% sa mi približne zníži spotreba plynu a je to veľmi technicky jednoduché. To je akože ideálne riešenie to spraviť. Potom je to čiastočné zateplenie, to znamená, že keď mám nezateplený dom, tak okamžite bez váhania obvodový plášť, strecha, výmena okien, dverí, zateplenie podlahy vykurovaného priestoru, to je to tiež efektívne riešenie. Tam je treba brať aj ten faktor, že človek si trošku zlepší tú kvalitu bývania ako takú, lebo si zrenovuje ten dom. A potom ostatné tie varianty už nie sú z nášho pohľadu rentabilné, nie sú ekonomicky odôvodniteľné. Samozrejme, keď niekto tvrdošine povie, že chce si kompletne hĺbkovo zrenovovať dom, po rodičoch napríklad, osekať nátehlu a spraviť si to podľa seba, tak to sa nebavíme o nejakej ekonomike, to sa bavíme o tom, že to tak chce. No. Ľudia si nekupujú, ale keď sa bavíme čisto z ekonomického hľadiska, tak tieto dve varianty sú naozaj efektívne, potom alebo prechod naozaj fotovoltiky, batériové úložiska, tepelné čerpadlá, tak sa už bavíme o tom, že čo človek chce a niečo sa mu oplatí. Energopomoc môže v tomto všetkom počítaní naozaj že výrazne pomôcť? Je to veľmi, otázka znie jednoduchá, ale je to veľmi komplexná vec. Z nášho pohľadu, paradoxne pre mňa ako človeka, ktorý má na starosti stratégiu v sektore vykurovania, pre mňa ani tak nie je dôležité, koľko stojí plyn a koľko stojí elektrína, ale koľko je pomer medzi týmito dvomi komoditami. A ako dlho bude tento pomer trvať. Ja si myslím, že to budú ešte desiatky rokov, naozaj desiatky rokov bude pomer elektrína versus plyn, koncová cena približne 3:1 a to rozhoduje o tom, že či sa kúriť plynom oplatí alebo nie. To, či je energopomoc alebo nie je energopomoc, tak to pozrite, energopomoc je momentálne na obidve komodity, aj na plyn, aj na elektrínu. Ani jedna není zvýhodnená voči druhej. Takže z môjho pohľadu je to do značnej miery jedno, že či sú tieto komodity dotované alebo nedotované. Z môjho pohľadu, keď mám dohliadať nad nejakou efektivitou, to aby sme ponúkali efektívne riešenia. Takže či je plyn a elektrína dotovaná alebo nie, pokiaľ je zachovaný pomer, tak je to jednoznačné. Takže vy vôbec neuvažujete o tom, že sa raz zásoby zemného plynu minú?
Myslím, že tohto sa nedožije nikto z nás, ani naše deti. Áno, môžu byť také u niekoho úvahy, že aj ropa sa nám raz minie. Tie zásoby sú ešte, ale tam my nehovoríme, že so zemným plynom na večné veky a nikdy inak, to určite nie. Dôležité je, že začíname, ono je to veľmi, veľmi podobné, ako keď elektrické vedenia kedysi prenášali elektrínu z uholných elektrární. Tak bola to nejako vyrobená elektrina, ktorá bola prenášaná fyzickou infraštruktúrou. My sme takisto fyzická infraštruktúra, ale už pracujeme na podpore obnoviteľných plynov, to znamená, aby sme ten samotný zemný plyn, nerad používam to slovo, ale ozelenili, v podstate spravili z neobnoviteľného paliva obnoviteľné a v podstate tá alternatíva ostania na plynovej infraštruktúre, len nahradenia zemného plynu obnoviteľnými alternatívami z toho dlhodobého hľadiska dáva rovnaký zmysel, dáva podľa mňa väčší zmysel ako iné dekarbonizačné alternatívy. Je ešte vôbec dnes, neviem, či legislatívne alebo inak možné, že niekto bude tvrdošíjne trvať na tom, že chce mať doma piecku na uhlie alebo na brikety a chce si tým teda kúriť? Môže. To uhlie na Slovensku není veľmi rozšírené. My sme drevná krajina v tomto, akože tá najlacnejšia alternatíva je drevo, však preto tu máme 300 000 domácností vykurujúcim drevom. To naozaj, to vykurovanie drevom, pokiaľ človek ešte neplatí nejakú 100% cenu toho dreva, ale je spolupodiel v nejakom urbáre, alebo vykupuje drevo z čistenia lesov alebo podobne. To drevo je naozaj ako keby lacné, len problém je, že si tým škodíme s tým, že si zamorujeme ovzdušie. Áno, ekologická otázka je jasná, len teraz ide o, dajme tomu, tú cenu, že asi to je pre mnohých, alebo by bola pre mnohých veľmi lacná alternatíva. Áno, len nezohľadňujeme práve tú negatívnu externalitu, ktorú v podobe toho zlej kvality ovzdušia. Bol som teraz u kamaráta na chate v Novej Bani. Išli sme tam do potravín, vystúpili sme z auta a ja som sa hneď rozkašľal. To bolo strašné. Že neviem si predstaviť, že tam niekto chodí kočikovať dieťa, alebo tam beháva, alebo to si neviem predstaviť. Že síce tá úspora tam nejaká je na tom dreve, ale to, čo si robíme s tým ovzduším, to je katastrofa. Ešte je taká zaujímavosť, ktorú som sa dočítala, že ak teda sa napríklad kúri drevom, máme tu predsa nejaké drevenice, chalupy, chaty, kde ten krb má svoju romantickú chvíľku príjemnú pre ľudí pripravenú, že treba to drevo nechať riadne preschnúť aj rok, aj dva. Aj dva, áno. Áno, a potom tak. Je to celé efektívnejšie. Áno, len málo kto to robí, tie staršie kotle a pece a krby, oni zvládnu všetko. To znamená, že viete tam dať starý nábytok, preglejky, kľudne hoci čo horí a tá kontrola je lebo predsa ten plynový kotol je taký, že nezakúrite tam ničím iným než zemným plynom, ktorý je nízkoemisné palivo. Tak práve to je ten problém, že vy umožňujete tým ľuďom tým, že majú tieto zariadenia, že tam vedia spáliť hocičo. A keď tam vedia spáliť hocičo a ľudia teda na Slovensku sú veľmi citliví na cenu, tak tam pália aj nejaký drevný odpad. Samozrejme sú aj tí poctiví, ktorí pália vysušené drevo, napríklad môj svokor, necháva na dvore sušiť rok, dva drevo a až potom ho hádže do krbu, ale nie je to prípad určite všetkých. Pán Vopalánsky, sú nejaké nové predpisy, nové legislatívne formy, ktoré určujú, akým spôsobom teda to s vykurovaním ide ďalej, niečo, čo by tak bežný človek mal mať na pamäti? Prídu emisné povolenky, možno prídu emisné povolenky, ETS 2 takzvaná, pre vykurovanie a sektor dopravy. Je to ešte veľmi neisté, lebo najmä štáty východnej Európy sa veľmi postavili proti, a to nebudem politicky hodnotiť, to mi neprislucha, ale poviem len fakty, že Česko, Slovensko vyzerá, že aj s podporou Poľska, Bulharska a Rumunska sa postavili proti ich zavedeniu, takže ešte veľmi otázne, že či sa zavedú. Čo to znamená potom pre bežných ľudí? Pre bežných ľudí to znamená to, že pokiaľ kúria plynom alebo uhlím
alebo nejakým fosilným palivom, tak o niečo im vzrastú náklady na vykurovanie. Pri vykurovaní to nie je nič dramatické, my sme si to rátali ročne pri nejakej konzervatívnej cene povolení, alebo respektíve konzervatívnej pravdepodobnej cene emisných povoleniek, zhruba 260 eur ročne, ale pozor, všetkým vzrastú náklady na dopravu. To znamená, že cesta autom, keď sme si to rátali na nejaké bežné auto so 7 litrovou spotrebou 20 000 nájazdom ročne, tak nám to vyšlo ďalších približne 200 eur. To znamená, priemerná domácnosť na priamých nákladoch by zaplatila približne 500 eur viac. Toto sú priame náklady. Pre nás je veľmi dôležité, že keď sme si to hodili do toho porovnania, tak rozdiel medzi výhodnosťou plynového kotla a tepelného čerpadla sa o niečo zníži, zhruba do 10 percentuálnych bodov, čo nie je nič dramatické. To znamená, že to vykurovanie plynom bude stále výhodnejšie než vykurovanie tepelným čerpadlom. To je ako keby alfa omega. Plus si myslíme, že aj cena elektriny pôjde dlhodobo hore kvôli tomu, že tam vzniknú najmä v sektore elektroenergetiky potreba významných investícií do posilovania sietí, do nových flexibilných zdrojov. To znamená, že tú ETS2 stlmí nárast, respektíve to, že ten pomer sa vyrovná tým, že aj elektrina pôjde hore voči zemnému plynu z dlhodobého hľadiska. To znamená, že ETS2 síce možno krátkodobo, ale z dlhodobého pohľadu, keďže aj elektrina pôjde hore významným spôsobom kvôli infraštruktúrnym nákladom, tak sa to plus minus zachová na tej úrovni 3:1. Čo je ale však strašne dôležité, a to sa snažíme vysvetľovať na rôznych fórach, že dôležité pri ETS2 sú nepriame náklady. Lebo vy keď kupujete potraviny alebo oblečenie alebo čokoľvek, tak ono sa do toho supermarketu alebo do toho molu, respektíve nákupného centra muselo nejakým spôsobom dostať. Dostalo sa kamionmi a keď tieto kamiony budú platiť ETS2 za každý liter nafty, ktorú spotrebujú, pričom je nereálny prechod na nejaké elektrokamiony. Myslím, že neviem, či sa vôbec ja toho dožijem, že budeme tu mať nejaké veľké elektrokamiony. Znamená, že ten zvýšený náklad na tieto emisné povolenky sa pretaví napríklad do ceny potravín, do ceny oblečenia, do všetkého, čo nakupuje taká bežná domácnosť. V podstate do všetkých výrobkov, ktoré sa dopravujú kamionovou dopravou, čo je takmer všetko. A ďalej napríklad, ja príklad, ktorý rád používam, na Slovensku máme približne 400 pekární, ktoré máme na plyn. A oni pečú na plyne nie kvôli tomu, lebo by milovali zemný plyn, ale kvôli tomu, že je to veľmi efektívne. Lebo z jednej jednotky plynu vedia vyrobiť jednu jednotku tepla. Keby piekli na elektrine, čo samozrejme môžu, tak tiež z jednej jednotky elektriny vyrobia približne jednu jednotku tepla. Ale elektrina, ako sme si povedali, stojí približne 3-krát toľko, čo plyn. To znamená, že oni, keby sa rozhodli, že nechcú platiť ETS2, prejsť z plynu na elektrinu, tak to teplo na pečenie ich bude stáť 3-krát toľko než teraz. Alebo zaplatia ETS2. To znamená, ja si myslím, že zaplatia ETS2, lebo stále im ten plyn bude výhodnejší než trojnásobne drahá elektrina. Ale samozrejme, náklady, ktoré im vzniknú, prenesú na spotrebiteľov. To znamená, že tie nepriame náklady premietnuté v cenách potravín, či už z kamionovej dopravy, alebo z ceny pekárenských výrobkov, zo všetkého, budú pre tie domácnosti o mnoho bolestivejšie, ako sú tie priame náklady. A tohto sa bojíme a toto si podľa mňa niektorí ľudia už začínajú uvedomovať, že práve ten nepredvídateľný dopad tých nepriamých nákladov. Keď to zhrnieme, vykurovanie, náklady na vykurovanie, všetko, čo okolo toho je, malo by to stáť na výpočtoch, áno. Ak som to všetko správne pochopila, a na základe výpočtov sa rozhodovať, čo je ekonomické, čo už nie. Matematika nepustí, skrátka. Aj áno. S horizontom možno 30 rokov. Áno, presne tak, aj na horizonte 30 rokov. A keďže, ako som povedal, že ten pomer ceny elektriny a plynu zostane zachovaný aj v budúcnosti, tak v podstate aj keď si tam do tých výpočtov dáme súčasné ceny, tak nič nepokazíme. Lebo nikto nevie, čo bude o 30 rokov, ale keď pomer bude rovnaký, tak v podstate vám to vyjde matematicky plus minus rovnako. A možno, že by sa to mohli ukončiť tým, že ak teda majú domácnosti obavy z cien energií, čo určite mnohé majú,
A tak sú aj také filozofie, že netreba prekurovať, ale dáme si 3 svete. Sú aj krajiny, ktoré na to idú takto. Majú doma 19-20 stupňov, ale teda chodia riadne oblečení a nie v trenírkach. Áno, určite áno. Tieto režimové opatrenia, nazvieme to, sú veľmi dôležité, ale naozaj v prvom rade tie domácnosti by mali spraviť tie to nízko visiace ovocie, ktoré tu je, keď má človek starší plynový kotol, vymeniť ho za nový kondenzačný, zateplenie, čo sme si povedali, obvodového plášťa, strechy, výmena okien, dverí. To je to nízko visiace ovocie, ktoré je najefektívnejšie, ktoré naozaj pomôže. A tam napríklad, keď sme v podcaste Slovenskej komory stavebných inžinierov, tam sú vlastne projektanti veľmi dôležití, aby to správne navrhli, tieto obnovy, čiastočné obnovy rodinných domov. Aby to všetko prinieslo svoje ovocie. Áno, presne. Tak, ďakujeme, že ste boli našim hosťom. Teplo domova želám aj vám, samozrejme. Aj vám, ktorí sledujete náš podcast z komory. A našim hosťom bol dnes pán Jerguš Vopálenský z SPP Distribúcia. Ďakujeme za návštevu a opäť dovidenia alebo do počutia. Ďakujem veľmi pekne. A vás pozývame k ďalším podcastom z komory, ktoré pre vás pripravuje Slovenská komora stavebných inžinierov. Pekný deň želáme.